Ahojte, takže už som tu vo svojom salóne a nejdem zametať, idem vám ukázať tie cviky, ktoré som vám slúbila, ktoré mi odporúčila moja fyzioterapeutka na bolesť ramien. Takže akúkoľvek tyč, ktorú máte doma, či už metla, či už, neviem, iná metla na zmývanie, proste tyč, zoberiem si tyč a dám si ju takto poza chrbát k zadku a na šírku bokov si dám ruky a idem ho dvíhať takto s ramenami dozadu. Pokiaľ ma tá bolesť pustí do tej výšky, neponáhlam sa, robím to pomaly, nedávam ramena od seba, ale pekne dozadu. Pokiaľ ma pustí bolesť, takže potiaľ to dvíham. Toto ma už bolí, takže stačí potiaľ. Hej, aby ste to videli aj z boku. Ramena, tu pekne lakte, teda pekne dozadu. Až po to miesto, kde vás to už teda obmedzuje a bolí. Skúsime to takto 10 krát. To je prvý cvik. Môžeme si dať prestávku, môžeme si dať ďalší cvik alebo 3-krát opakovanie, aspoň po 10 krát, ale s prestávočkou. Áno? Takže toto je prvý cvik. Druhý cvik je, že si chytíme tú tyč o niečo ďalej od seba a robíme to isté, ale takisto ťaháme akoby tie lakte dozadu. Zase nerobíme to takto, že budeme rotovať tie ramena. Ťaháme ich pekne dozadu. Presne zase do toho miesta, kde vás to už teda bolí. Nedvíhame plecia, plecia držíme v jednej rovine. Nerobíme toto, že zdvihnem to s plecami, to nie, to je nesprávne. Plecia ostávajú v jednej rovine. Aj pri prvom cviku, pozor na to, tie plecia, nerobím toto, plecia pekne v jednej rovine a dvíham to len tými rukami. Ale len do úrovne bolesti. Nejdeme cez bolesť, nejdeme cez tú hranicu, že veď to dám, aj keď to bolí. Nie, len do toho bodu, pokiaľ to už teda naozaj bolí. Áno, to sú prvé 2 cviky. Na budúce vám ukážem ďalšie 2.